piatok 5. júna 2020 sa uskutočnilo zasadnutie mestského zastupiteľstva v Čadci. Jedným z bodov bolo prejednanie protestu prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta Čadca číslo 3/2019 o dani z nehnuteľnosti, dani za psa, dani za ubytovanie, dani za predajné automaty a dani za nevýherné hracie prístroje zo dňa 5.12.2019. Dnešné zastupiteľstvo bolo opäť veľmi dôležité a najmä s dosahom na hospodárenie mesta a na hospodárenie obyvateľov a podnikateľských subjektov. Už viac ako 6 mesiacov spoločne bojujeme za to, aby sa nezákonné zvyšovanie daní, ktoré sa udialo v minulom roku v našom meste, skončilo. Dnes sme na programe mestského zastupiteľstva mali protest prokurátora, ktorý tak ako my skonštatoval, že zvyšovanie daní bolo nezákonné. Je mi veľmi ľúto, že nie všetci poslanci sa stotožnili s názorom prokurátora, nie všetci poslanci nás podporili a na to, aby sa sme takéto nezákonné zvyšovanie daní v našom meste skončili. My sme skutočne bojovali za to, aby sa toto skončilo, aby ľudia nemuseli, najmä v tejto ťažkej situácii, ktorá aj v súvislosti s koronakrízou, aj najmä s tými ekonomickými dôsledkami v našom meste bude, aby sme brali najmä ten sociálny pohľad, sociálne hľadisko, aby sme pomáhali, lebo úlohou poslancov nie je len schváľovať legislatívu, ale najmä pomáhať mestu a pomáhať obyvateľom. Ja dúfam, že spoločne s kolegami poslancami, ktorí chcú niečo urobiť pre ľudí a ktorí budú bojovať za to, aby sa ľudia v našom meste mali lepšie, dosiahneme zrušenie, definitívne zrušenie tohto nezákonného zvyšovania daní v našom meste a že spoločne sa nám takéto úsilie završí aj teda zmysluplným rozhodnutím zo strany pána primátora a zo strany mesta, kedy pochopí, že nie je na mieste ľudí drať z peňazí, ale ľuďom treba pomáhať. Pani poslanci Peter Strapáč, Martin Klimek, Michal Duraj, Jozef Pajer, Marián Kubala, Peter Lariš, Jozef Kupka, Vladimír Malík, Jozef Rucek, Rudolf Ciprich a pani poslankyne Danka Jašurková, Ksenia Šurhaňáková, Dana Jašurková a Anna Korduliaková nerešpektujú názor okresnej prokuratúry, že zvyšovanie daní je nezákonné. Poslanci, ktorí hlasovali proti zvyšovaniu daní, Peter Zverec, Slávka Zelníková, Anna Belousovová, Jozef Vražel, Pavol Holeštiak, Marián Hlaváč a Jaroslav Klus. Na dnešnom zastupiteľstve sa prejednával aj protest prokurátora, ktorý sa vyjadril písomnou formou, že protestuje proti tomu, akým spôsobom boli schvaľované dane na konci minulého kalendárneho roka. Čo mi je veľmi ľúto, tento protest bol zobraný síce na vedomie, ale zastupiteľstvo ako také mu nevyhovuje tomuto protestu. Veľmi ma to mrzí, že väčšina poslancov nebrala do úvahy všetky argumenty, ktoré tam prokurátor uvádzal, ktoré sú však záväzné. V bode kúpa, predaj a nájom bol predložený aj návrh na odpredaj pozemkov a bytov na Mojzesovej ulici v Čadci. Ďalšou témou, ktorá myslím si, že zaujíma obyvateľov Čadce, je odpredaj bytových domov na Mojzesovej ulici. Podľa dnešného zastupiteľstva bol tento majetok, jeden z posledných majetkov Čadce, vyhlásený za prebytočný. A bol ponúknutý vlastne na predaj. Je vyhlásená verejná obchodná súťaž, čo je zarážajúce. Jediným kritériom je len cena, ponúknutá najvyššia cena. Už len v tej verejnej súťaži, v týchto kritériách chýbajú mi tam nejaké také kvalitatívne nejaké zámery. Nemusí navrhovateľ predložiť vlastne žiadny kvalitný návrh, stačí mu len ponúknuť najvyššiu cenu, čo je trošku zavádzajúce kritérium, v podstate je to len biznis. Myslím si, že v centre mesta je dostatok možností na to vybudovať nejaký pekný priestor, ktorý bude v zmysle prospechu obyvateľov Čadce. Myslím si, že zastupiteľstvo má v prvom rade brať do úvahy zámer pre týchto občanov, pre obyvateľov Čadce, aby tu niečo po nich zostalo a pre nich. V výberovom konaní jednoducho nebude rozhodovať kvalita návrhu, nebude rozhodovať jeho technická realizovateľnosť, ale len tá kúpna cena, čo je na škodu tohoto lukratívneho centra mesta. Jeden zo sporných bodov na dnešnom mestskom zastupiteľstve bol aj ten, ktorý sa týkal
odpredaja Mojzesovej ulice. Zazneli rôzne dôvody, prečo tak urobiť. Niektorí sa odvolávajú na to, že tá Mojzesova ulica je v katastrofálnom stave. Je to jednoducho hanba centra mesta. Ako si však z môjho pohľadu zabúdajú poukázať na to, že za posledných možno 10, 12 alebo 15 rokov do týchto priestorov, do týchto budov zo strany mesta neboli investované žiadne peniaze. Ja som zásadne aj spolu s mojimi kolegami poslancami proti odpredaju tohto jedného z posledných majetkov mesta Čadca a skôr som za to, aby sme majetok mesta budovali a aby aj tým ďalším generáciám zostalo niečo. Dnes som bol na mestskom zastupiteľstve pozrieť sa, ako budú poslanci hlasovať za, ako sa to povie, rozpredávanie majetku a ako zahlasujú za protest prokuratúra voči zvyšovaniu daní v meste. Veľmi ma zarazilo, že poslanci, ktorí pred voľbami alebo po voľbách prehlasovali rôzne na sociálnych sieťach a medzi ľuďmi, že budú tí, ktorí budú proti zvyšovaniu daní a rozpredávaniu majetku, sú teraz tými prvými, čo hlasujú za tieto veci. Ako neviem, aký majú na to dôvod, ale myslím si, že ľudia by mali vystaviť vysvedčenie. Chcel by som pozvať verejnosť, aby chodila na tieto zastupiteľstva a tam najlepšie uvidí, ktorý poslanec hlasuje nezištne a čisto a bije sa, ako sa povie, za ľudí, aby sa mali v tomto meste lepšie a ktorí hlasujú, nevieme kvôli čomu, za to, aby v meste neostal žiadny majetok a ľudia mali vyššie dane. Kysucké múzeum v Čadci, organizácia v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, pripravilo autorskú predajnú výstavu drevených výrobkov autora Jozefa Marca pod názvom Užitočná krása dreva. Vôňa dreva a stromov je jeden z pilierov autorových spomienok na detstvo a mladosť. No, s drevom som začal robiť už ako decko, ako taký chlapec a mladenec. Ale to som robil takú prácu len užitočnú, chodil som s otcom podrezávať stromy do lesa, rúbal som na zimu drevo. No a čo sa týka samotnej tejto ručnej mojej výroby, trvá to zhruba 2,5 roka. No a tá história toho je pomerne dlhá. Začalo to pred 20 rokmi, keď som začal chodiť po horách, po samotách, po osadách, kde ešte bývali pôvodní obyvateľia. A počúval som príbehy, všímal som si, čo robia, ako robia, ako majú tie drevenice vybavené, keď sám som sa v takej narodil, že predsa len už nejaké roky prešli odtedy. Narodil som sa v prostredí, kde sa teda gazdovalo, žilo ešte starobilým spôsobom života. No ono sa mi to časom tak vrátilo. No a tieto moje chodničky za tými starkými, ktorí ešte na tých vrchoch bývali, vyústili vlastne aj do etnografického výskumu, ktorý som začal ľudovou stravou, pokračoval som ľudovým liečiteľstvom a mágiou. No a najväčšiu knihu, teda by som povedal, také svoje životné dielo, je kniha Drevený život, kamenný chlieb, kde som zmapoval kysuckú ľudovú architektúru a zmapoval som ľudovú výrobu zo všetkých prírodných materiálov, ktoré mali ľudia k dispozícii, znamená drevo, kameň, hlina, slama, a tak prútie a tak ďalej. No a keď som pracoval na tejto knižke ukončil, keď knižka vyšla, tak som si uvedomil, že koľko krásnych drevených vecí ešte ostalo v tých chalúpach, tých dreveniciach, ktoré už nikto nepotrebuje, nikto ich nepoužíva, ktoré hníjú, ktoré žere červotoč. A tak sme s kamarátom Jankom Halagačkom začali tieto veci zhromažďovať, až vzniklo Múzeum Bimaček, sme ho nazvali podľa mojej knižnej prvotiny, ktorá išla v roku 2002. A postupne sa na zbierka rozrastala, začínali sme veľmi skromne, ale dnes už máme vlastne dve expozície, máme vyše 400 exponátov. A jedna z nich je venovaná teda výlučne drevu, aj sa tak volá, na počiatku bolo drevo,
aby sme, som chcel nejakým spôsobom zdať hold ľuďom, ktorí sem prišli pred 300-400 rokmi a vlastne len zo sekerov a nožom a vlastne s tým si dokázali postaviť dom a vyrobiť veci najnutnejšie pre život. No a keď sme z toho, ako sa na tá zbierka rozširovala, ako som tá fascinácia drevom pokračovala, tak som na, podľa vzoru tých starých predmetov, starých vecí, ktoré sme zozbierali, hlavne takých tých primitívnejších rôznych kádľubov a nádob, som si povedal, že by som mohol skúsiť spraviť niečo sám z toho dreva. No tak som začal tým najjednoduchším, čím sa mi dalo, to boli tie svory. Svory to sú, svor je vlastne názov pre kalusové drevo, ktoré tu aj vidíte vystavené v rôznych podobách a v rôznom stave, v rôznej úprave. Kalusové drevo, ktoré obrastá peň po zrezaní stromu, ktorým sa ešte ten živý peň, ktorý má živé korene, snaží tú ránu zahojiť. A vytvára akýsi plášť, taký obal hrncovitý okolo toho pňa, ktorý sa niekedy aj zatvorí a väčšinou ostáva otvorený. Toto drevo je veľmi pevné, má krásnu kresbu, je chaoticky rastené a je veľmi pevné. No a z týchto svorov si robili prví osadníci, prví obyvatelia hornokysuckých osád a kopaníc si robili nádoby. Niekedy vytvárali doslova umelo, že zrezali strom v potrebnej výške, vydlabali do pňa dierku, aby rýchlejšie vyhnil a on postupne, trvalo to niekedy 10-20 rokov, kým sa takýto kalusový svor na tom dreve vytvoril. Tak tým som začínal, k tomu som sa venoval celý rok. Vyrobil som ich 64 tých svorov a potom som vyrobil nejaké veci z dutých pňov, z prachnivených, nejaké kadluby a potom narad prišli misky, lebo som si povedal, že už by bolo dobre zase urobiť aj niečo svojimi rukami, nie sa len spoliehať na prírodu, na tie rôzne násvory, na kadluby, na kriviny, na rôzne deformáty, ktoré sa nazývajú ľudovo aj samorasty. A z nich som robil. Tak som sa pustil do výroby misiek, ale chcel som, aby to nebolo také obyčajné, chcel som tomu dať taký trošku punc, takej určitej elegancie, ktorú to každé to drevo v sebe má a ktorá je veľmi inšpiratívna. Chcel som ukázať skrátka, že aj ten obyčajný smrek má drevo pekné a môže byť zaujímavé. Keď sa správne z toho dreva vydoluje tá jeho krásna kresba, to pekné, čo každé drevo v sebe ukrýva. Tak som robil tieto veci dennej potreby, ktoré sa kedysi robili bežne, povedzme, z lípy, z jasenia, alebo z buka, alebo z brezy, z jelše. Tak som ich začal robiť z ovocných drevín, ktoré všeobecne majú krásne drevo, hlavne teda z čerešne, a z ďalších drevín, kde som sa snažil nejakým spôsobom objaviť to pekné. Rôzne som s drevom experimentoval, vyskúšal som asi 15 drevín, ktoré rastú na Kysuciach, robil som rôzne techniky, ktoré tu ale nenájdete, pretože som ich vyhodil, napríklad zalievanie epoxidom, zalievanie cínom, opaľovanie, imitácia starého dreva, opaľovanie plameňom a škrabanie železnými kartačmi a tak ďalej. Boli to veci, ktoré som skúsil, ale viacej som sa k ním nevracal, pretože bolo to pre mňa neefektívna strata času. A ostal som verný a už som si vlastne tak vyprofiloval to, čomu sa chceme aj v budúcnosti venovať. Sú to hlavne užitkové predmety ako nádoby, lyžice, rôzne naberačky, lopatky a tak ďalej. Práca mi prináša potešenie a oddych, samozrejme, ináč by som to nerobil. Pretože je to práca ťažká. Robím drvivú väčšinu tých vecí robím ručne. Snáď, keď je nejaký veľký, robím väčší dutý predmet ako misu, tak si časť dreva odvrtám vrtačkou, zároveň si tým aj stanovím hĺbku dlabu, aby som neprerazil dno alebo steny. No a záverečné úpravy robím takisto elektricky bruskou, tzv. Flexov s rôznymi prípravkami, ktoré sa dajú napojiť aj na vrtačku rôznej zrnitosti, rôznej jemnosti, aby ten záverečný efekt bol teda príjemný nielen na pohľad, ale aj na dotyk ruky. No, takže práca je to ťažká s kladivkom a dlatami, sekerami, rôzne sekery, špeciálne kopačky tzv. Alebo teslice to volajú tuto na Morave.
ktorými sa zmekol dreva dá v podstate za pol hodiny na hrubo vytesať korytko, aké vidíte aj tu z vrby, no len potom tá finálna úprava je zložitejšia, tam už treba takú jemnejšiu robotu robiť, ale väčšinou teda tých vecí je vyrobených ručne. A ešte by som chcel podotknúť, že snažím sa získavať drevo spôsobom, aby nepadol nikdy zdravý strom. Musím povedať, že vlaňajšia zima bola veľmi krutá ku stromom, že popadali stromy, ktoré som predtým nikdy nevidel, že vyvárali červené smreky na hrebeňoch napríklad. Veľmi veľa čerešní vylamalo, vrby a tak ďalej. Je toho na povrchoch spusta, časom to hnie, tak si z času na čas nejaký kusok idem odrezať, nikto to nemá záujem, nikto to nechce. A potom musím povedať ešte, že mi drevo dávajú aj kamaráti, priatelia dvaja, ktorí s drevom pracujú. Sú stolári a dávajú mi odrezky, odpadové drevo, z ktorého ja potom niečo vytvorím, ako len tam tá lopata z jaseňa, alebo vejačka, lepšie povedané. Tá sa bežne robila z buka, ale ja som ju spravil z jaseňa, lebo jaseň má pekné jadro. No a aj iní kamaráti známi, keď vedia, že s tým robím, mi občas zavolajú, že idem hen tam zrezať, alebo spadol strom, nechceš drevo nejaké, a takto získavam drevo vlastne. Výstava potrvá do 30. októbra 2020 a je inštalovaná v budove Kysuckého múzea v Čadci. Na základe uvoľňovania opatrení súvisiacich s mimoriadnou situáciou sa znovu obnovuje medzištátna vlaková doprava medzi Slovenskom a Českom. Prvé vlaky cez Kúty a Čacu pôjdu už dnes 8.6.2020, väčšina medzištátnych diaľkových a regionálnych spojov bude premávať od útorka 9. júna 2020. Čaca z celkového počtu 20 vlakov bude zavedených 18 vlakov. Predaj cestovných lístkov sa obnovil od soboty 6.6.2020, avšak zatiaľ iba v pokladniciach Železničnej spoločnosti Slovenskej republiky a bez možnosti zakúpiť si miestenku. V priebehu tohto týždňa sa spustí predaj všetkých cestovných dokladov. Cestovné lístky vrátane miesteniek v pokladniciach aj na e-shope Železničnej spoločnosti Slovenskej republiky. V medzištátnej doprave predpokladáme nasadenie reštauračných vozňov už 9. júna 2020 a vo vnútroštátnej doprave predpokladáme nasadenie reštauračných vozňov 14. júna 2020. Cestujúci musia naďalej dodržiavať bezpečnostné pravidlá vo vlakoch. Vo vlakoch, v priestoroch stanice, prípadne v exteriéri, pri menej ako dvojmetrovom odstupe medzi jednotlivými osobami je aj naďalej nutné mať nasadené rúško. Platí pre Slovenskú republiku aj Českú republiku. Pre medzištátne vlaky, Železničná spoločnosť Slovenskej republiky, České dráhy, platia v súvislosti s dezinfekciou interiérov nasledovné pravidlá. Na Slovensku sa na vozidlách Českých dráh po každom prevádzkovom aj redukovanom čistení vykoná dezinfekcia chlórovou emulziou, kľučky, madlá. V Čechách sa na vozidlách Železničnej spoločnosti Slovenskej republiky vykoná dezinfekcia všetkých dotykových plôch. Vozidlá Železničnej spoločnosti Slovenskej republiky jazdiace do Čiech budú minimálne dvakrát týždenne dezinfikované polymérovým prípravkom s dlhodobým účinkom. Kysucké múzeum v Čadci, organizácia v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, pripravilo výstavu Keď sme boli deti, ktorá predstaví detstvo prvej polovice 20. storočia až konca socializmu. Na výstave zo zbierok Kysuckého múzea v Čadci možno vidieť rôzne hračky, detské a športové potreby z ľudového i mešťanského prostredia a najmä z obdobia socializmu. Či už sú to nočníky, hrkálky, dupačky, ale i detský ľudový odev. Zaujímavosťou je aj detská námornícka blúzka zvaná matróska. Staré školské časy zase pripomenie lavica z prvej polovice 20. storočia, čítanky pre ľudové i základné školy, či zápisník iskier. Zo športových potrieb sú zastúpené staré detské lyže, sane, kolieskové korčule, trojkolka i bicykel. Nechýbajú ani kočíky pre deti i pre bábiky. Máme tu tiež detský toaletný stolík z konca 19. a začiatku 20. storočia. Dievčatá zaiste potešia bábiky.
Jedným z najstarších zbierkových predmetov na výstave je bábika s hlinenou hlavičkou v kašmírových šatách, taktiež z prelomu storočí. Ďalšie sú z 20. rokov, celuloidové z 50. 60. rokov, nechýbajú ani klasické chodiace socialistické bábiky. Pre chlapcov máme pripravené plechové modely bicykla, bicykla s kotlíkom, traktora Zetor i autodráhu. Zaujímavé sú rôzne spoločenské a stolové hry. Najstarší je súbor hier zo 40. až 50. rokov, skladačka z 50. až 70. rokov, tiež tu možno vidieť kocky, domino, ruletu, malú zoológiu, elektronickú násobilku, detské náradie, malý nábytok pre bábiky, kuchynku, šiací stroj, hudobné nástroje a iné. Zaspomínať si môžete aj na plyšové hračky, mončičáky, ale nájdete tu aj plyšových macov zo 40., 60. a 70. rokov. Zaujímavosťou je aj hojdací koník, kohút či staré divadlo, ktoré nechýbalo v nejednej domácnosti. Milovníci knižiek si tiež prídu na svoje. Nainštalovali sme aj staré rozprávkové platne, ale aj zberateľské záležitosti ako albumy poštových známok, sklené guličky či fenomén 80. rokov C-čka. Veríme, že výstave sa potešia nielen deti, ale aj ich rodičia a starí rodičia, zaspomínajú si na staré časy, hračky a hry, ktoré ich sprevádzali detstvom. Výstava je doplnená sprievodným slovom, fotografiami i rôznymi detskými riekankami či vysmievankami. Výstavu si v priestoroch Kysuckého múzea v Čadci môžu návštevníci pozrieť do 3. septembra 2020.